jediná hrozba, ktorý je tu, ja mám... Som povedal, že kto. Kto? Šedivietka. Ale prosím ťa. Čo, pre teba? Pre každého. Lebo keď prídu starí farmári, ona dostane 90%. Odej si povedať. Mám pocit z Ivetky, že vadím. V niektorých situáciách. Podľa jej reakcie súdím aj... A zase potom sú situácie, kedy mám pocit, že je rada, že som tu. Koko, znamená, ma znamená sere to s tou Ivetkou. Keď ma nemá rada, nečím mi to povie, ne? Co nemá rada? Ja neviem. A mám z ní taký pocit, už viackrát som mal. Ona je to mieromilovný človek. Ale... Ale ja som povedal, jediná hrozba je ona tu. Ona pôjde priamo do šalene. To je môj názor. Bez toho by bola složka, dneska povedala aj Kika, že fúha. Čo ti Čo budúci týždeň môžem... Kto by ju vyradil, tak ona by bola prvá na budúci týždeň? Ja si myslím, že Robča by ju vedela poraziť dueli. Ale ona je zručná moc. Ty koko sieťku počuva, jak rýchlo dala. Ona je taká zručná, že dovidenia. Dúfam, že ten posledný týždeň, jednoducho nech je služka a nech si to vyskúša, lebo Ivetka nevie pri tých zvieratách nič. Najmä tomu, že sme tu 12 týždňov a ona bola raz krmiť zvieratá, ani raz dojiť. Kde sme, halo? Na farme.